Polska kumareska. My po południu z Słowenskowa wzięłamy o niekoľko minut, bude už 17 hodín a čas. No dobre, zase idem, tento sa dočkujem. Máte nejaký program teraz v programu RTV? Nerob. Máš za 60 eur. Alebo až také videli. Zákaz odpočenia. Ty musíš ísť na krúhaš. Ťažké alebo ľahké? Nič, už si tu. Po konci kariéry si vtedy 25-ročný rodák z Prahy okamžite našiel uplatnenie v týme Borahan Strohe dostal. We'll be right back.
Trulo. Prichádza nová éra bezplatného televízneho vysielania cez antén, kedy preladí... Tam má cyklistický chodník. Nevím, co nejde tady. Víš, já pozli z toho bicykla. Ježišmarja, po chodníku chodí, jak to jsou. To jsou jeblí. Telefon? No. Tak, bez telefonu si jasný. No to čo? To je kokot, to je najepa. Počkej, to si...